pôrodnici nemocnice Agel Komárno v roku 2020 poprvýkrát zaplakalo viac ako 900 novorodencov. Z toho bolo 477 chlapčekov a 438 dievčatiek. Na svet prišlo aj 11 parov dvojčiat. Podľa gynekologa pôrodníka Szilárda Ipóta sa niečoho obávať. Vírus nemá vplyv na zdravie plodu a mamička s dôverou môže dojčiť aj v prípade infekcie. V skutočnosti, najmä počas tehotenstva, opatrenia nemusíte riešiť o nič viac ako v chrípkovom období. Podľa možností sa vyhýbajte kontaktu s mnohými ľuďmi, obmedzte kontakt s nakazenou osobou, ďalšie zvláštne povinnosti či požiadavky vlastne ani nie sú. Plus, kötelesség, kérések nincsenek. Pôrodníctvo nie je výnimkou zo zákazu návštev a otcovia ešte nemôžu byť pri narodení dieťaťa. Ako čas pokročil a krivka epidémie stúpala, objavili sa aj prvé tehotné ženy infikované covidom. V takýchto prípadoch sa sprísňujú preventívne opatrenia, ale samotný pôrod prebieha ako obvykle. Komáromba elég későn jelent meg az első COVID pozitívos anyuka szülésre a többi kórházhoz képest, de utóbbi időben most már egyre gyakrabbi. V Komárne sa narodenie dieťatka prvej COVID pozitívnej matke objavilo v porovnaní s inými nemocnicami dosť neskoro, ale teraz je to čoraz bežnejšie. Netreba sa ničoho báť, dôležité je pred príjmaním na oddelenie nás informovať, či máte nejaké príznaky alebo nie. Ak máte už existujúci test, mali by ste nám ho ukázať. Bez ohľadu na to urobíme test na antigén okamžite na oddelení a budúcej matke oznámime, že rodíme podľa jednotlivých postupov a po pôrode sú ona aj dieťa izolované, ale zdôrazňujem, že sú izolovaní spolu, matka s dieťaťom, nie každý zvlášť. Toto ovplyvňuje iba personál, ktorý pri ich ošetrovaní používa ochranné pomôcky a ochranný odev. Aj keď doterajšie štúdie o type koronavírusu ukazujú, že vírus COVID-19 neovplyvňuje vývoj embria a plodu, vakcínu, ktorá je k dispozícii už aj v Komárne, tehotným ženám neodporúčajú. Nejde o to, že by vakcína poškodila nastávajúcu matku alebo plod, ale v tejto oblasti ešte nie je toľko štúdií a poznatkov, aby sme mohli s istotou povedať, že u tehotnej ženy nebudú žiadne problémy. Ale viem a verím, že aj na to budeme mať odpoveď už o pár mesiacov. Nemocnice Agel Komárno už bol očkovaný. Inštitúcia je oficiálne očkovacím miestom. Na očkovanie sa môžete zaregistrovať na webe korona.gov.sk. Jo magam saját tapasztalat alapján csak annyit tudok mondani, hogy a komáromi kórház a körülményekhez képest. Na základe mojich vlastných skúseností môžem povedať len toľko, že nemocnica v Komárne zvláda situáciu veľmi dobre v porovnaní s okolnostiami. Aj keď súčasné počty sú znepokojujúce, ale aj manažment a moji kolegovia, lekári, sestričky, ošetrovatelia ich dobre zvládajú. Aj preto by som každému v tejto situácii rád poďakoval, rovnako ako samotnej nemocnici, za to, že nám dali možnosť zaočkovať sa, a je obzvlášť radostné, že veľká väčšina personálu túto príležitosť aj využila. Neexistujú žiadne príznaky ani vedľajšie účinky. Pre mňa to nie je otázka diskusie, ani už vôbec nie otázka, pretože sa spolieham na svoje vlastné vedomosti. Musíme vedieť, že moji rovesníci, ale aj iné vekové kategórie, už majú v sebe veľa vakcín, ktoré boli vyrobené oveľa viac zastaranou technológiou. Ale my sme to nevyriešili a história a čas ukazujú, že odkedy ľudstvo vynašlo antibiotika a vakcíny, v priemere žijeme dvojnásobne dlhšie ako pred ich vynájdením.